Na programe RTV Stará Pazova následujú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić bol dnes na jednodňovej návšteve v Turecku, kde mal bohatý plán napríklad návštevu mauzolea v Ankare, kde položil veniec. Ďalej stretnutie s tureckým kolegom prezidentom Recepom Tayyipom Erdoganom, ktorý ho privítal so všetkými poctami pred prezidentským palácom, kde odzneli obidve hymny, a zúčastnil sa aj na treťom zasadnutí Vysokej rady pre spoluprácu Turecka a Srbska, kde podpísali niekoľko významných dokumentov vzťahujúcich sa na skvalitnenie bilaterálnej spolupráce. Na návšteve Turecka sa s prezidentom zúčastnila aj ministerka kultúry Maja Gojkovičová a minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič. Šéf delegácie Európskej únie v Srbsku Emmanuel Joffre vyhlásil, že na realizáciu programu Zelená agenda v Srbsku bude vyčlenených 8 miliónov eur. Tieto prostriedky budú zabezpečené v rámci programu IPA 2020 a pozostávať budú z troch častí. V prvej fáze je určených 6 miliónov eur, nasledovať bude fáza, v rámci ktorej vyčlenených bude 800 tisíc eur a koncom roka budú zabezpečené ďalšie prostriedky na Zelenú agendu, uviedol Joffre na konferencii vo vláde Srbska. Vláda Srbska schválila zmeny o opatreniach v boji proti koronavírusu. Základnou zmenou je to, že nakazení od dnes budú v izolácii 10 dní namiesto pôvodných 14 dní a izolácia končí bez PCR testu, vyhlásila riaditeľka Republikového fondu pre zdravotné poistenie Sáňa Radojevičová-Škodričová. Doplnila, že tí, ktorí chcú byť v izolácii len 7 dní, musia podstúpiť bezplatný PCR test. Medzi ďalšie významné zmeny patrí aj zníženie ceny PCR a antigénového testovania pre tých, ktorí musia platiť. Na základe schválených zmien cena PCR testu je 6 tisíc dinárov na miesto doterajších 9 tisíc a cena antigénového testovania je znížená z 3 500 na 1 800 dinárov. A pre ilustráciu ešte najnovšie údaje zo Srbska. Za posledný deň bolo v celej krajine testovaných 39 740 ľudí, z nich 18 006 malo pozitívne výsledky. Včera večer bola v priestoroch galérie Mira Brdka v Starej Pazove otvorená 10. samostatná výstava známeho staropazovského maliara Branka Jovičiča. Výstava nesie názov Obrazy kvantových vibrácií a autor ňou zaznamenáva takmer 50 rokov svojej výtvarnej tvorby. Jovičič bol jedným zo zakladateľov Líry 82, ktorá vznikla pri skúse Branka Radičeviča a dnes funguje pod názvom Združenie výtvarných umelcov Stará Pazova. Na vernisáži sa okrem maliara Jovičiča prihovorila aj odborná spolupracovník Strediska kultúry Marián Karavla, ďalej predsedníčka správneho odboru Rady ochotníkov obce Stará Pazova Andiel Kamali a tiež kolega a kamarát akademický maliar Ján Agarský. Na výstave si návštevníci môžu pozrieť 18 obrazov. Ide o akryl na plátne alebo na doske v menšom formáte a plnom kolorite. Výstava je otvorená do 10. februára. Zajtra na tzv. Bogojavľane sa v staropazovskej obci bude konať tradičné plávanie o čestný kríž. O 11. hodine je naplánované zoskupenie veriacich pred chrámom v Starých Bánovciach, odkiaľ sviatočný sprievod pôjde smerom k pláži Venécia, kde po posvetení Dunaja bude následovať plávanie v studenej vode o čestný kríž. Na dnešný deň 18. januára v roku 2009 sa v Novom Sade konalo slávnostné otvorenie miestnosti Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Ide o profesionálnu inštitúciu, ktorú v roku 2008 založilo Zhromaždenie autonómnej pokrajiny Vojvodiny a Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny s cieľom zachovávať, zveľaďovať a rozvíjať kultúru vojvodinských Slovákov. Zajtra slnečno po celý deň, len s miernou oblačnosťou. Teploty sa budú pohybovať v rozmedzi od mínus 4 do 5 stupňov a silnejší vietor, ktorý k večeru zoslabne, zafúka prevažne zo západu. A na záver ešte meninoví oslávenci, tentoraz sú to samé dámy. Dnes majú meniny Bohdana a Teodora, zajtra Sára a Drahomíra. Všetko najlepšie a príjemný zvyšok dňa.